Ahojte milí priatelia. Tak opäť sú tu Raw Twins a náš kanál o zdravej strave, o živej strave. Dneska som pre vás pripravila ďalší recept, opäť jednoduchý ovocný recept vhodný na raňajky alebo desiatu na obed. Takže ukážem najprv, čo budeme potrebovať, dobre? Budeme potrebovať jablko, jedno alebo viacej, podľa toho, koľko sa rozhodnete robiť si množstvo. Potrebujeme škoricu. Potrebujeme hrozienka, trošku hrozienok, trošku pomletého maku. Čím čerstvejšie pomletý, tým lepšie, aby nezhorkol. Potrebujeme trošku osených vločiek, no a potom jahody. Samozrejme, toľko jahod mať nemusíte, toto sú jahody, ktoré sme včera zbierali na našej záhrade. Máme takú záhradku, ale samozrejme bude vám stačiť len niekoľko jahod, takže kľudne zajdete na trh, kúpte si, ja neviem, 1/4 kila jahôd. To nie je ani také drahé a príjemne to ozvláštni vaše jedlo a budete aspoň mať radosť z toho, že jete nejakú chutnú surovinu, chutné jahôdky, ktoré sú práve teraz v sezóne. Takže vysvetlím postup. Najprv, aby sme začali, musíme zobrať jednu takú misočku, v ktorej potom budeme aj celé jedlo jesť a nasypeme do nej trošku osených vločiek. Tak, za jednu hrst, hej, neveľa, za hrst osených vločiek a taktiež za hrst hrozienok opäť, hej, máme tu za hrst hrozienok, nasypeme do misočky, no a túto osené vločky a hrozienka zalejeme vodou, hej. Zalejeme vodou tak, aby sa hrozienka a osené vločky namočili a aby zmekli a tým sa ako keby trošku tá potrava natrávi. Hrozienka je samozrejme dobré predtým aj umyť, aby sa zmyla tá chémia, ktorou boli ošetrované pri sušení. Takže namočíme si osené vločky a hrozienka. A potom zoberieme jedno jablko, také väčšie jablko a ďalší taký tanierik alebo misku a nastrúhame jablko na strúhadle. Tak, jablka máme už nastrúhané, teda jedno jablčko nastrúhané. Fajne šťavnaté. No, osené vločky nám už pekne zmekli, tá voda sa už nasiakla do osených vločiek a do hrozienok, takže už skoro žiadna voda nie je v misočke, to trošku to nevadí, takže nikdy nenalievame do tých osených vločiek príliš veľa vody, hej, stále len toľko, aby tie osené vločky boli schopné nasiaknúť to množstvo. Takže teraz, čo urobíme, presypeme nastrúhané jablčka do osených vločiek s hrozienkami. Dodá to tomu takú sviežosť. Výborne. Môžeme to teraz pekne posypať škoricou. Škorica je veľmi zdravá aj na trávenie, takže hocikedy, keď sa dá škorica použiť, tak ju použijeme v podstate len pri hociakých ovocných jedlách. Nedá sa hocikedy použiť. Škorica je moja veľmi obľúbená korenina. Výborne, takže máme poškoricované jablčka. No a teraz zoberieme jahody a niekoľko jahôd tam nahádžeme. Jahody, ako vidíte, toto je miska, do ktorej som jahody zbierala včera pri zbieraní, takže ja jahody ani momentálne neumývam, pretože je to naša domáca záhradka a je tam čistá pôda a čistý vzduch, relatívne čistý vzduch, hej, čisté prostredie. A ak môžem, tak sa snažím jesť zeleninu a ovocie zo záhrady neumyté v podstate, aby sme dostali do tela trošku toho prírodného, trošku tej hliny, tej pôdy, ktorá má tiež svoje živiny. My ľudia v modernej doby strašne veľa vecí umývame a strašne ako keby ochudobňujeme svoju stravu od toho, čo sa nachádza v tej pôde, hej. Takže samozrejme z obchodu, to čo je z obchodu a to čo je z tých veľkých fariem, kde sa vo veľkom pestujú plodiny a postrekujú sa, tak to všetko samozrejme šupeme a omývame, pretože v šupke sa väčšinou nachádza
najviac tých pesticídov, ale ak máme domáce plodiny, tak ja ich neumývam ani nešupem, pretože v pôde sa nachádza napríklad i vitamín B12, a to práve preto, lebo vitamín B12 sa tvorí v telách živočíchov, v telách domácich zvierat a aj divých zvierat, takisto aj v telách ľudí v hrubom čreve. No a vlastne keď tie výkaly živočíchov, ktoré sa potom dostanú do pôdy, tak obohatia tú pôdu o B12 vitamín a my ho takým spôsobom dokážeme skonzumovať. A práve preto má mnoho ľudí nedostatok vitamínu B12, lebo všetko príliš čistíme a príliš tú pôdu a to, čo je v nej obsiahnuté, dávame z našich plodín, zo zeleniny a ovocia preč. Takže sa snažíme niekedy zjesť aj trošku hliny. Vôbec nám to neuškodí. Myslím, že ak vieme, že tá hlina je relatívne čistá. Lebo už dneska všetko iba také relatívne, nič nie je. Žiadna pôda, žiaden vzduch, žiadna voda nie je už úplne čistá, lebo tie nečistoty sa šíria všade po zemi. Ani v hlbokej prírode už nie je príroda taká čistá, ako by sme možno si prijali. Takže niekoľko 20 jahôd, hej? No, tieto jahodky trošku takto popučíme v tej misočke. Tak, vidličkou, hej, zobrala som sa to vidličku. Vidličkou sa ľahšie pučí. Trošku popučíme, oni pustia šťavu, pustia tú svoju arómu, svoju chuť. To bude ale výborné jedlo, sa teším. Výživné, zdravé, chutné raňajky, plné sviežosti, plné tej chuti jary, chuti prírody, plné živín, plné enzymov. Tak, jahodky sme si popučili, výborne, a môžeme ešte na záver zobrať lyžičku maku a posypať naše jedlo lyžičkou maku, hej? Rozmiešame, netrvá ho veľa, lebo je to tuk a predsa len jahodky sú ovocie, ale pre trošku vápnika. Takže pomiešame, no a na záver ochutnáme. Výborné. Perfektné raňajky. Tá kombinácia maku a jahôd, výborná. Takže ešte raz opakujem. Namočené ovsné vločky s hrozienkami, nastruhané jablko, popučené jahody a posypané škoricou a makom. Dobrú chuť, žite zdravo, jedzte živú stravu, dobrajte si tú slnečnú energiu z ovocia a majte sa pekne, milujte sa, nehnevajte sa na seba, buďte šťastní. Pa, pa!